Dobrý deň, tu je Tomáš Trúchly. Pripravil som rýchle video. Ak vám pomôže, kliknite na like. Ak ste zvedaví na nové video pre učiteľov, ktoré pripravujem, nezmeškajte ho a kliknite na odber, subscribe. Všetko podstatné je v prvých 4 minútach. Tento návod sa týka iba učiteľov. Pre žiakov sa nič nemení. Akurát budú navyše zadávať heslo do vášho meetingu. To zvládnu, pretože... V mojom návode pre žiakov od začiatku počítame s tým, že dostanú od vás aj heslo. Väčšina z vás učiteľov heslo už dávno používa, a viem, že toho žiaci zvládajú. Ak žiaci ostanú v čakárni po novom, tak tam budú čakať, ale krok je na vás, učiteľoch. Čo sa vlastne stalo? Nič také hrozné. Od 5.4. Zoom zmenil bezpečnostnú politiku a nanútil vám niektoré nastavenia, ako keby bol váš administrátor. Podstatné je, že vám zapol heslo do mítingu, ak ste ho nemali zapnuté, a zapol vám čakáreň. To znamená, že žiaci sa pripoja s ID, s heslom a ostanú vám trčať v čakárni, až kým ich nepustíte dnu. Vyzerá to takto, poďme sa na to pozrieť. Takže dnes ste sa zobudili, pustili ste konferenciu, nemení sa vám meeting ID, ja mám nastavené rovno aj, nech sa mi spustí video, dám nový meeting, pripojil som sa a tu vidíme, keď kliknem na toto malé i, vidíte to malé i tu na vľavo v rohu, tu vidíme naše meeting ID a tu vidíme naše heslo. Takže od dnes máte heslo aj tí, ktorí ste ho pôvodne nechceli. Nebojte sa, za chvíľku ho zmeníme na jednoduchšie. Poďme na druhú vec a to je čakáreň. Pripojí sa žiak, klasicky, zadal svoje ID, zadal heslo a zrazu sa vám objaví, prosím čakajte, učiteľ vás čoskoro vpustí. A teraz vy ako učiteľ musíte urobiť ďalší krok. Dolu v aplikácii sa nám objavuje, že niekto čaká v čakárni. A môžeme kliknúť na Admit a hneď ho vpustíme do konferencie. A to je vlastne tá zmena. Vidíme, že Kenov Simbi sa rád dostal do meetingu v čakárne. Môžeme si pozrieť celú čakáreň. Čiže tu keď kliknete na Manage Participants, tak tu vidíte, kto je už v konferencii a kto čaká v čakárni. Klikneme na Admit a je to, že je pripojený. Každého ďalšieho musíte schváliť, čo je otravné a preto si ukážeme, čo s tým. Dobre, vypnime meeting a poďme na to. Potrebujeme urobiť dve veci. Nastaviť si jednoduché štvormiestné heslo a vypnúť čakáreň, aby ste žiakov nemuseli púšťať po jednom. Vy si predsa môžete zamknúť miestnosť, keď už sú všetci žiaci prítomní. Ukážeme si jednoduchý spôsob, ako to nastaviť v aplikácii. Pre tých, ktorí chcete, ako bonus vám ukážem, ako sa to nastavuje na webovej stránke Zoom. Otvoríme si opäť aplikáciu Zoom. Klikneme na Meetings. Klikneme na Edit. Vidíte, nie je možné si vypnúť heslo. To je práve tá zmena. A tu si pekne zmeníme heslo na niečo jednoduché. Napríklad ja si dám 2233. Ideálne je, keď si dáte miestne heslo, na to je každý tak psychologicky zvyknutý. Z telefónu. Výborne a teraz zrušme čakáreň. Tu klikneme na Advanced Options a všimnite si, že tu máte zapnuté Enable Waiting Room. Tak stačí, keď ho vypnete a tým pádom po zadaní ID a hesla sa žiaci okamžite dostanú do konferencie. Kliknite na Save, uložiť a to je všetko. Keď klikneme na Show Meeting, Invitation, tak už tu vidíme, že naše meeting ID je toto číslo, v mojom prípade toto číslo a heslo je toto, ktoré som si ja zvolil. Vy si zvolite, aké vy chcete. Poďme to vyskúšať. Klikneme naspäť na Home, Nový meeting. Keď si pozrieme toto, opäť klikneme na I. Vidíte, že moje ID je stále rovnaké, heslo je už také celkom jednoduché. A ako vidíte, Kenosyn je pripojený bez čakárne, okamžite, ako doteraz ste boli zvyknutí. A to je všetko, čo je na dnes podstatné. Video môžete kľudne vypnúť, ale ak máte chvíľku čas, môžete sa ešte niečo dozvedieť o webových linkách a o nastaveniach Zoom klienta cez webové rozhranie. Samozrejme, do každého meetingu sa dá dostať aj cez webovú linku. Vidíte, že tu je vaše ID, vidíte, že tu je vaše heslo a tu je taká zaujímavá vec. Toto je priamo linka na tento váš meeting a vidíte to PVD, to znamená password a to heslo je v nej rovno už skryté. S tými linkami, ja som to hovoril aj v minulom videu, v praxi vidím, že ľuďom začiatočníkom to spôsobuje problém pretože vy im linku pošlete do nejakého messengera a oni sa chcú pripojiť úplne z iného zariadenia a v tom momente oni si musia tú linku preposielať, nevedia, čo majú urobiť, nevedia, či majú na to kliknúť. Podstatné je, že ak ste nepoužívali doteraz linky, ale iba Meeting ID, tak teraz tie linky nezačnite používať. Sami si preskúmajte, ako to funguje. Nie je to zlá vec, ale nie je to dobré pre začiatočníkov. Iba ich s tým popletiete tých žiakov. Funguje to tak, že keď na linku kliknete, a máte nainštalovanú Zoom aplikáciu, tak sa vám rovno otvorí konferencia. To znamená, že úplne preskočíte tie kroky Join conference, meeting ID a heslo. Vyskúšajte to, dajte tomu šancu, ale ak máte záujem, tak zavádzajte túto zmenu postupne a v kľude. Ďalší bonus je nastavenie Zoom konta cez webovú stránku, ako som spomínal v bode 3. Všetky nastavenia, ktoré nastavujeme v aplikácii a ešte aj viac, sú skryté Takisto aj vo vašom konte na webovej stránke Zoom. Dokonca tieto nastavenia sú nadradené. Takže poďme na stránku www.zoom.us. Dáme sign in, to znamená prihlásiť sa. Tu sa prihlásite s vašim menom a heslom, ktoré ste si zaregistrovali do Zoomu. Kliknete na sign in. No a keď kliknete na vaše meno, keby náhodou ste sa dostali do nejakej inej časti, kliknite na ikonku, učiteľ a teraz sme sa dostali do nastavení. Settings. Viete, a tu môžete všetko nastaviť. Budem o tom hovoriť aj vo videu, ktoré pripravujem o nezbytných žiakoch. Takže ak napríklad tu nastavíte vaše personal meeting ID, okamžite vidíte pekne, že ktoré nastavenia máte zmodifikované, teda ktoré sú iné ako je to nastavené od začiatku, default. A tu práve je tá zmena, že vy si to heslo neviete vypnúť. Ak klikneme na to malinké pero vedľa hesla, nastavíme ho, klikneme Save a je nastavené. Ako náhle som zapol tu priamo vo webe Use Personal Meeting ID, to znamená, že vždy používaj to isté ID, všimnite si, že v aplikácii už ani nemám možnosť ho vypnúť. Takže tieto nastavenia sú nadradené tým nastaveniam, ktoré máte v aplikácii. Moje meno je Tomáš Truchly a ja vám ďakujem za pozornosť.